Eduard Chmelár, publicista a občiansky intelektuál, sa opäť prihovára k tým, ktorí ešte nestratili zdravý rozum. Jeho slová sú výzvou nie k ďalšiemu rozdeleniu, ale k bratstvu. Nie k lacnému hrdinstvu, ale k spoločenskému zmiereniu. Počúvajte hlas Chmelára. Včerajšie oslavy výročia SMP zapôsobili na niektorých politikov tak silno emotívne, že ich to zjavne inšpirovalo k ambícii stať sa neohrozenými, kaviarenským ventilátorom ošľahanými hrdinami spoza klávesnice. Podpredsednička Progresívneho Slovenska Irena Biháriová sa vyznala, že tak ako povstali naši predkovia proti nacizmu, dnes je na nás, aby sme vraj povstali proti cynickej politike tejto vlády. Ďalší generál bez vojska, predseda výboru pre obranu a bezpečnosť Národnej rady Richard Gluck v odhodlanej póze vyhlásil, že tak ako SMP scelilo Slovákov proti nacizmu, dnes potrebujeme hrdinov, ktorí sa postavia proti progresivizmu. Navrhujem, aby si to obaja rozdali v nejakej klietke. Napríklad v tej Karlosovej, veď lví žerou první, kde nás nebudú otravovať svojimi účelovými hrami, nebudú rozoštvávať národ hlúpými provokáciami a ušetria nás všetkých takýchto a podobných úletov. A ak to nepomôže, aspoň si obaja ľahšie zvyknú na mreže. Slovensko nepotrebuje ďalšie povstanie a už vôbec nie krvi prelievanie. Potrebuje jednotu, zmierenie a upokojenie. Potrebuje návrat k normálnemu dialogu bez silných rečí. Potrebuje vzájomné pochopenie, empatiu a sebareflexiu. Teda všetko to, čo robí spoločnosť stabilnou, vyspelou a kultúrnou. Vštepovali nám to už Štúrovci, že to, čo potrebujeme najviac, je bratstvo a svornosť ženy. Anna Koleniová a Anička Jurkovičová to vyšili zlatými písmenami na našu revolučnú zástavu a my stále nič. Len sa škriepime, osočujeme, detinsky sa od seba dištancujeme a primitívne si myslíme, že my sme lepší než oni. Hoci každý z nás je súčasťou problému, nie jeho riešením. A vás všetkých, ktorým ešte zostal zdravý rozum a srdce na svojom mieste, prosím, nenaleďte na takéto lacné vášne a nechajte sa viesť múdrymi ľuďmi, ktorí vás budú inšpirovať stať sa najlepšou verziou samých seba a nie žiadať od vás nezmyselné obete pre vlastné mocenské ciele.